Ako sa správaš s svojim rodičom? Cti svojho otca a svoju matku, aby si dlho žil v krajine, ktorú ti dá hospodin, tvoj boh. Druhá kniha Mojžišova, 20. kapitola, 12. verš. Mladý muž sedel pred svojim domom a čítal si noviny. Jeho otec Veľmi starý muž sedel nedaleko a pozeral sa do záhrady. Začal strácať pamäť, aj schopnosti zrachu a sluchu. Zrazu prišiel vták a sadol si na blízky strom. Otec sa spýtal: Synu, čo je to? Syn sa pozrel a odpovedal: Oci, to je vrana. Otec zopakoval svoju otázku. Čo je to? Syn si myslel, že otec nepočul jeho odpoveď a tak zopakoval hlasnejším tónom. Oci, to je vrana. Starec znova zopakoval rovnakú otázku. Syn nahnevane zopakoval svoju odpoveď ešte hlasnejšie. Potom sa otec znova spýtal. Čo je to? Mladý muž na plné hrdlo zakričal. Nerozumieš? Koľkokrát som ti to povedal. Je to len vrana. S týmito slovami vstal zúrivý syn zo stoličky, prudko hodil noviny na zem a v nekontrolovateľnom hneve utiekol do domu. Starý muž tam ešte nejaký čas sedel, a s sa nohami sa vrátil do svojej izby. Otvoril svoj starý kufrík a zistil, že v ňom má starý denník, kde si zaznamenával všetky udalosti svojho života. Pomaličky obracal strany, až došiel na stránku, ktorá rozprávala o dni, keď oslavoval tretie narodeniny svojho syna. Neskôr, keď ho jeho syn prišiel hľadať, uvidel otvorený denník a svojho zamysleného otca. Zo zvedavosti si prečítal otvorenú stránku starého denníka. Bolo tam napísané, dnes sme oslávili tretie narodeniny môjho drahého syna. Po popoludnejších jedlách som sedel na nádvory so synom v náruti. Zrazu priletela vrana a sadla si blízko nás. Môj syn sa ma dychtivo spýtal, čo je to, oci? Odpovedal som mu, je to vrana, môj drahý. Otázku zopakoval najmenej 20 krát. A za každým, keď som odpovedal rovnako, silno som ho objal. Jeho zvedavosť ma nehnevala. Práve naopak, vďaka jeho zvedavosti som ho miloval stále viac a viac. Tešilo ma, že môžem znova a znova odpovedať na jeho nevidné otázky. Keď si mladý muž prečítal o trpezlivých a láskavých odpovediach a reakciách svojho otca, hambil sa za svoju bezohľadnú reakciu na otcové otázky. Kľakol si k nohám svojho otca a v hlbokom zármuku plakal a prosil ho o odpustenie. Biblia nám prikazuje, že si máme ctiť svojich rodičov nevinné otázky, komentáre, pokyny, poznámky alebo požiadavky našich starých rodičov by nás nemali rozhorčiť. Poslúchaj svojho otca, on ťa splodil a nepohrdaj svojou matkou, keď zostarla. Je napomenutie v knihe príslovy 23. kapitole 22. verši vezmi si tieto slova k srdcu. Až ten, kto sám má deti, pochopí, koľko dlhuje svojim rodičom. Drahý Bože, žehnaj mojich rodičov, bedli nad nimi a stráž ich kroky. Nech v Tebe nájdu pokoj a istotu, že Ty, drahý Pane, ich nikdy nezanecháš ani neopustíš. Deťom daj srdce plné lásky, aby mohli byť oporou svojim rodičom v ich starobe. V mene Ježiš. Amen.